Všetkých vás srdečne pozdravujem. Je prázdninová sobota, tak by sme to mohli nazvať, že je tu PPK, to znamená prázdninový pretlak kazateľov, nás je tu dosť, mojich kolegov, takže ktorýkoľvek z nich by mohol sa ujať slova. Tentokrát mám príležitosť ja, takže vás z tohto miesta srdečne pozdravujem a som rád, že budeme môcť otvárať spolu na konci starého roka Božie slovo a nechať sa osloviť príbehom, ktorý sme už počuli, ktorý k nám zaznel a necháme ho na nás dopadnúť. Samozrejme, tento koniec roka, začiatok nového roka je spojený s nejakými predsavzatiami, ktoré si dávame, s nejakými takými prianiami, s takou chuťou a odhodlaním ísť a dosahovať tie svoje ciele, ktoré si dáme. A otázka, ktorá možno pre nás znie, je, my si dokážeme niektoré tie naše plány a priania sformulovať. Otázka však je, má pre nás Pán Boh nejaký plán pre ďalší rok, ktorý nás čaká? A otázka by bola, akým spôsobom spoznať ten Boží plán? Akým spôsobom spoznať Boží plán, ktorý má pre môj život? S touto otázkou často zápasili aj učeníci. Ten príbeh, ktorý sme čítali, čítali sme to u Marka v 10. kapitole. Niektorí z vás sa možno pristavili pri tom, že poznáte ten príbeh trošku v inej verzii a síce, že za Ježišom neprichádzajú samotní Zebedeovi synovia, ale niekto iný. Kto je to? Ich matka tam prichádza. U Matúša, v Matúšovom evanjeliu je napísané, že príde tá matka za nimi. Dôvodom môžu byť niekoľko tých dôvodov. Jeden z nich môže byť aj to vysvetlenie, že matka Jakuba a Jána bola sestra Márie, Ježišovej matky. Takže to mohli byť bratranci. A teda mohlo byť tak, že ona prišla, teta, Ježišova teta prišla za ním a povedala vlastne na Ježiša, apelovala a povedala, vieš čo, my ako rodina by sme mali držať spolu, to je dôležité. Ja si myslím, že teraz je najlepší čas na to, aby sme sa posunuli o krok ďalej a teda tie veci, ktoré majú byť povedané, aby sme si povedali. Správna rodina sa pozná vtedy, keď sa delí dedičstvo, takže možno, že tá ich mama už tak si povedala, už prišiel ten čas, aby sme to všetko zabezpečili, zorganizovali. U Marka to prichádzajú samotní Jakub a Ján, prichádzajú za Ježišom a prichádzajú s tým, že tam je napísané, že povedali mu títo dvaja, Jakub a Ján, a v tom texte sme čítali, povedali mu, učiteľu, chceme, aby si nám učinil za čokoľvek by sme ťa prosili. To, neviem, čo vám to pripomína, my máme doma dosť veľa dievčat a pubertálne a všeličo, tak takéto želania tam bývajú často, to je tzv. Biankošek, že vieš čo, chceme, aby si nám niečo dovolil, nepovieme ti, čo to je, ale dovol nám to a potom ti to až povieme, lebo keby sme ti to povedali, tak by si nám to nedovolil, takže my by sme chceli, aby si nám to najprv dovolil, až potom ti oznámime, čo to vlastne bude. A toto isté vlastne urobia v tomto prípade učeníci. Oni prídu a povedia, dovol nám teda, že za čokoľvek ťa budeme prosiť, aby si nám to učinil. Bez toho, aby sme ti povedali, čo to je. Bolo to trošku trúfale zo strany tých učeníkov. Možno, že tí učeníci si takto vysvetlili, že keď Ježiš hovorí, buďte ako deti, takže si to povedali, no tak deti sa takto správajú, hej. Hoci to už by sme povedali, že to sú skôr puberťáci, lebo deti sú také, že oni prídu a povedia, a ja to chcem, a ja to chcem, a ja to chcem, a toto chcem, a to dajú veľmi jasne najavo. Puberťáci sú už takí strategickí, že oni prichádzajú a povedia, no, takto by sme to mohli všelijako nejako využiť a teda dostať od tých rodičov, čo chceme. A učeníci s takýmto podobným postojom prichádzajú k Ježišovi. Možno to bolo dané naozaj tým, že Ježiš im predtým povie, že teda za čokoľvek budete prosiť, to vám to dostanete, takže oni s tým prichádzajú a povedia, tak teraz je to čokoľvek, čo chceme ťa prosiť, hej, takže ty si nám to slúbil a že máme byť ako deti, takže sme ako deti, takže prichádzame za tebou a prosíme ťa o čokoľvek, takže by si nám to teraz mal vyplniť teda. Takto prichádzajú za Ježišom a Ježiš im teda položí tú otázku. To, čo je ale zvláštne, je, že Ježiš tú otázku nepoloží skôr. Pretože tí učeníci vedia, že Ježiš, keď niekto za Ježišom príde, tak väčšinou to, čo sa tam deje, je, že Ježiš položí tú otázku. Čo chceš, aby som ti učinil? To je Ježišova najbežnejšia otázka, s ktorou sa s ľuďmi začína rozhovor. A títo učeníci musia Ježiša navodiť k tomu, aby tú otázku položil.
Oni vedia, že keď je niekto smutný alebo v nejakom trápení, tak Ježiš sa ho spýta tú otázku. Takže je možné, že aj títo učeníci začínali s tým, že chodili s takou pretiahnutou tvárou a tak trošku tak smutný na boku s hlavou okolo Ježiša. A ten Ježiš si to ako keby nejako nevšímal možno, že hej. Takže sa rozhodli proste, možno, že to trvalo týždeň, možno dva týždne to trvalo, možno to trvalo aj dlhšie. Snažili, teda povedali si, Ježiš sa nás neopýtal tú otázku, lebo to by sme potrebovali, aby sa nás opýtal, čo chcete, aby som vám učinil, vidím, že máte nejaký problém, takže sa nás to neopýtal, takže musíme za ním ísť a odvoláme sa na tie slova, ktoré už povedal. Čokoľvek budete prosiť v mojom mene, to vám to dostanete. Takže prídu a povedia, odvolávame sa, pane, na tvoje slova, čokoľvek teda budeme ťa prosiť, to by sme chceli dostať. No a s týmto tí učeníci teda prídu za tým Ježišom a Ježiš sa ich konečne opýta tú vytúženú otázku a opýta sa ich teda, čo chcete, aby som vám učinil. Takže oni si vydýchnú a povedia si, dobre, teraz už konečne môžeme povedať svoje želanie. A to je to, kde sa nám to prelína s touto dnešnou sobotou, s tými predsavzatiami, s tými prianiami, ktoré my máme. To, po čom tí učeníci túžia, s Ježišom strávia 3,5 roka, pretože toto už je záver jeho služby, tak oni na základe toho všetko, čo vidia, to, ako rozumejú tým všetkým veciam, ktoré sa okolo nich dejú, vydedukujú, že najlepšie želanie, ktoré môžu mať, je to, aby sedeli po pravici a po ľavici. To svedčí o tom, že keď Ježiš je smutný a vyjadruje ten svoj smutok aj počas poslednej večere, aj to, že tí učeníci zaspia, že oni nerozumejú to, o čo Ježišovi vlastne ide. Že tí učeníci majú úplne iné želania a priania pre svoj život, ako má Ježiš pre ich život priania. Že ako keby tieto dve cesty svojím spôsobom idú vedľa seba, ale nepretínajú sa. Ako keby tá cesta Ježišova, ktorou sa snaží ísť a ktorú ukazuje a prezentuje hodnoty Božieho kráľovstva, sa nepretla s tou cestou tých učeníkov. Tí idú svojou cestou vedľa Ježiša a možno, že sú jeho nasledovníci, možno, že ho majú radi, možno, že mu pomáhajú v určitých chvíľach, možno, že chodia tam, kde chodí on, do tých rovnakých miest, do tých rovnakých synagóg, do tých rovnakých priestorov, kde chodia tí jeho učeníci, ale ich cesty sa neprelínajú. Ich želania, priania a túžby sa nepretínajú. A to je možné, že aj my niekedy ideme tou cestou a ideme s Ježišom a ideme s ním tou cestou a ideme vedľa neho a robíme pre neho tie správne veci, snažíme sa dávať tie správne dôrazy, ktoré dáva Ježiš a možno, že naše cesty sa s týmto Ježišovou až tak neprelínajú. Možno, že tie jeho priania Ježišove sú úplne iné priania ako tie, ktoré máme my. Mimochodom, aké boli teda tie Ježišove priania? Ježiš hovorí o tom, že má nejakú túžbu. Pri poslednej večeri povie svojim učeníkom o svojej túžbe. Spomínate si, aká to bola túžba? Ježiš povie svojim učeníkom, túžobne som si s vami želal jesť tohto baránka. To je Ježišova túžba. A my si povieme, tak to je ľahko, to ti pomôžeme. Tak to večera pánova, to my robíme každý štvrtý rok teda, takže to Pane Ježišu, to ti vyjdeme v ústretí, hej, že pôjdeme s tebou povečeriame raz za štvrtý roka. Tak to myslím, že to je to, čo si ty túžil a teraz my máme tiež tak nejaké túžby naše. Zaujímavé je, že ten príbeh sa začína odohrávať vo chvíli, a je to tam určitý taký stereotyp v tých evanjeliách, že tesne pred tým príbehom, kde Ježiš hovorí o tom, že sa teda oni dohadujú, kto bude prvý, Ježiš vždycky pred touto situáciou im porozpráva o svojom utrpení. Že už musí ísť do Jeruzalema, že už tam bude vydaný a že už proste prichádza koniec. A Ježiš, keď im začne rozprávať o tom, čo sa bude diať, oni to možno pochopia ako nejaký taký signál, taký impuls k tomu, že aha, teraz Ježiš rozpráva o svojich víziách, o tom, že ako on vidí ten svet, takže je príležitosť, aby sme aj my rozprávali o našich. Pretože učeníci vždycky na Ježišove predpoveď utrpenia zareagujú tým, že povedia a my chceme byť prví v tom kráľovstve. Mimochodom aj pri poslednej večeri, keď Ježiš povie, že túžobne som si želal s vami jesť tohto baránka, to je reakcia na to, že oni predtým robia čo? Hádajú sa, kto bude prvý. Hádajú sa, kto bude mať v tom Božom kráľovstve to správne miesto. Ježiš trikrát predpovedá svoje utrpenie a trikrát sa učeníci hádajú, kto bude prvý, keď Ježiš predpovie to svoje utrpenie. A pri poslednej večeri, keď im to zase povie, tak zase tam je proste
To napätie o tom, že kto bude medzi nimi prvý. A tak sa zdá, že tá otázka s tými sedadlami o tom, že kto bude sedieť po pravici a kto bude sedieť po lavici, je dosť kľúčová. Jednak pre nich samých, ale jednak pre Ježiša tiež. Pretože Ježiš na ten ich podnet ho odpovedá, to nie je mojou vecou, ale to má na starosti Otec. To sedenie po pravici a po lavici, to má na starosti Otec. Tí učeníci majú v predstave to, že malo by to fungovať tak, že bude Božie kráľovstvo, funguje takým systémom, že niekde na takom pódiu alebo v tých nebesiach je Boží trón a vedľa toho na jednej strane 6 trónov, na druhej strane 6 trónov a tam sedia tí zástupcovia tých kmeňov Izraelových. A to je tá ich predstava, že takýmto spôsobom je to Božie kráľovstvo naplnené. Ježiš, keď rozpráva o Božom kráľovstve, vždycky rozpráva o Božom kráľovstve v súvislosti so sedením s čím? Nehovorí to o trónoch, ale hovorí o čom? Vždycky hovorí o hostine, kde sa sedí pri stole. Pre Ježiša je Božie kráľovstvo nie sedenie na tróne, ale pre ňoho je realitou Božieho kráľovstva, že sedia všetci pri stole. Keď si všimnete o tom, keď Ježiš rozpráva tie príbehy o tom, že ako je to s tým Božím kráľovstvom, tak povie: nevesta sa prihotovila, svadba baránkova začína. Ježiš povie, choďte všetci, a ten král povie, zavolajte všetkých, ktorí majú prísť. Niektorí príjmu pozvanie, niektorí nepríjmu pozvanie. Ale povie, je to hod baránkov, alebo svadba baránkova, všetci poďte na hostinu. A to je taký, ako keby, taký zvláštny kontrast medzi tým, ako vnímajú učeníci sedenie a ako vníma Ježiš. To, prečo on hovorí o tom, že to není jeho záležitosť, je to, že už o niekoľko okamihov ďalej sa niekto ocitne po jeho pravici a po ľavici. Spomínate si, kto to bol? Kto sedí po Ježišovej ľavici a po Ježišovej pravici? Kto to je? Áno, na jednej strane je to Ján a na druhej strane je to Judáš. Všimte si, otázka sedenia po Ježišovej pravici a po ľavici. Sedenie okolo stola, pretože symbol sedenia pri stole znamená symbol naozaj intimného, hlbokého vzťahu. To je to, čo platí v tej kultúre a ešte v niektorých kultúrach dodneska to platí tak, že ak chceš s niekým nadviazať skutočne hlboký vzťah a kontakt, tak sadni si s ním k stolu. Dokonca spomínam si, keď Janko Muntak ešte prvýkrát nejako išiel do Španielska rokovať s vydavateľstvom Sagunto, tak tam prišiel a povedal, že bol som z toho prekvapený, lebo išli sme prvý večer, nič sa nerozprávalo o zmluve. Ja som čakal, že bude zmluva. Ale zmluva nebola. Prvý večer sme išli do mesta, sedeli sme tam v reštaurácii, rozprávali sme sa, tak som povedal, tak na druhý deň bude zmluva. A na druhý deň zase sme išli na jedlo spolu, a zase sme spolu jedli. A on hovoril, ja to nerozumiem tomu, že ako je to možné, že stále sme tam sedeli a stále sme iba jedli. No ale to je tá mentalita, až potom na konci prišli a povedali, dobre, teraz už vyriešime tieto záležitosti. To už vyriešime ľahko, tú otázku tej zmluvy. Pretože keď sme sa už spoznali, keď je medzi nami nejaký kontakt, tak to potom znamená, že tieto otázky môžeme jeden druhému dôverovať a to, čo tam napíšeme, je preto, aby sme to na to nezabudli. Lebo už medzi nami je ten kontakt. A to je ten dôvod, prečo Ježiš neustále je nielen so svojimi učeníkmi, ale so všetkými, ktorí mu prídu do rany. Preto Ježiša volajú Rádža Pijan. Lebo Ježiš, to, o čo mu ide, je, aby budoval vzťahy s tými ľuďmi pri jedle. Pretože to je najlepší, najefektívnejší spôsob, ako to môže urobiť. A teda Ježiš, keď hovorí o pravici a o ľavici, tak hovorí o hlbokom intimnom vzťahu. Keď hovoria o pravici a o ľavici učeníci, tak hovoria o postavení v Božom kráľovstve. Ešte jedenkrát je tam napísané niečo, že bol niekto po ravici a po pravici. Spomínate si ten príbeh? To je zase o niekoľko okamihov ďalej. Ježiš, áno, Ježiš visí na kríži. A znova je tam jeden, ktorý hovorí, áno, pane, ja by som, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu povie, amen, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji, čiarku si dajte, kde chcete. To není podstatné v tomto prípade. Lebo Ježiš v nedeľu ráno povie, viete, prečo to není podstatná čiarka? To je náš preadventistu niekedy veľmi dôležité, povie, nie. Amen, hovorím ti dnes, čiarka, budeš so mnou v raji. Ale není to až také podstatné, lebo Ježiš v nedeľu ráno povie, ešte som nebol u otca. Takže to je jedno, že kde teda čiarka je, hej, v tomto prípade. Lebo Ježiš hovorí, Ježiš to krásne vysvetľuje hneď v ďalšej kapitole. Takže jeden je po lavici a druhý po pravici, jeden povie, rozpomeň sa na mňa, a druhý povie, zídi z kríža.
Ježiš vie, že otázka pravice a ľavice toho najbližšieho, najintimnejšieho kontaktu je otázka života a smrti, ktorá rozhoduje o tom, že či ten človek, teda naozaj mu záleží na tom budovaní toho vzťahu, alebo nie. Ak by sme čítali príbeh Judáša, ten jeho príbeh, tak by sme zistili, že počas poslednej večery tá komunikácia, ktorá prebieha medzi Ježišom a medzi Judášom, Ježiš minimálne 6 krát sa snaží Judáša zachrániť a priviesť ho k tomu, aby sa pred ním, pred svojim pánom pokoril. Že tá posledná večera bola enormná Ježišova snaha zachrániť posledného učeníka. Tí ostatní učeníci ako keby nevedeli, o čom sa tam rozpráva, ale však to viete, hej, že oni pozerajú a povedia, no Judáš asi išiel niečo kúpiť pre chudobných. A my si povedali, čože, jak? Však celá tá komunikácia tam je o tom, že Ježiš neustále tomu Judášovi ukazuje, že vie, čo sa deje v jeho srdci. A pozýva ho k tomu a povie, Judáš, ešte nie je neskoro pre teba. Ešte stále je tu možnosť. Ja som prišiel preto, aby mali život, aby na odpustenie hriechov. Ježiš povie, moja krv sa vylieva na odpustenie hriechov. Myslíte si, že učeníci vedia, o čom hovorí Ježiš? Jediný, kto vie, o čom je na odpustenie hriechov, je Judáš, lebo ho ťaží ten mešec vo vačku. Má tam mešec spoločný, ten bol asi hudobnejší, a potom má ten veľký mešec, ten ťažký, na ktorý si musí dávať pozor, aby ho náhodou nevyklzol spod tých šiat, keď mu Ježiš umýva nohy. Ježiš to na neho neprezradí, na toho Judáša. Pretože jemu ide o to, aby ho zachránil. Ježišovi ide o to, aby každý, kto sedí pri ňom pri stole, nebol len ten, ktorý mimochodom prechádza okolo, ale aby to bol niekto, s kým má hlboký intimný vzťah, pretože to je to, čo zachráni toho človeka. A Ježiš to vie, a preto keď hovorí o pravici a o ľavici, tak povie, vieš čo, ty sa sústreď na podstatné veci. V tom texte ešte... Toto už by stačilo, hej, na také novoročné kázanie už toto by stačilo, už by sme to ako mali dosť toho, hej. Ale ešte poďme trošku ďalej, lebo ešte potrebujeme jednu praktickú vec tam nájsť. A síce, tam je napísané, že Ježiš sa ich spýta otázku, môžete piť môj kalich a môžete byť pokrstený krstom, ktorým som pokrstený ja? A to sú zvláštne otázky, ktoré Ježiš položí. My by sme čakali, že Ježišova pozornosť je zameraná na niečo iné. A síce, že Ježiš sa ich spýta, a môžete niesť ten kríž, ktorý som vám učil? Lebo my právom považujeme to, že kríž teda to je tou centrálnou záležitosťou, ktorá sa týka Ježiša Krista. A Ježiš sa ich teda mal spýtať, že či teda budú ochotní niesť ten kríž. Lebo Ježiš to sám povedal, kto chce byť môjim učeníkom, nech zoberie svoj kríž, alebo vezme svoj kríž a nasleduje ma. No tak... Prečo Ježiš sa nepýta z tých svojich učeníkov, vieš čo, a budete niesť ten môj kríž? Samozrejme, jeho kríž, to by bolo asi inak, to asi nefunguje, ale svoj kríž teda. A ste ochotní niesť ten svoj kríž, ktorý vám Pán Boh naloží? Alebo ktorý Pán Boh určí pre vás? A Ježiš nehovorí nič o kríži. Ježiš hovorí o dvoch iných veciach. Ježiš hovorí o krste a druhý bod je kalich. A otázka je, čo to znamená. Prečo Ježiš hovorí o krste a o kalichu a nehovorí nič o kríži? Niekedy si kladieme otázky to, prečo je v Biblii napísané to, čo tam je napísané, a niekedy si kladieme otázky, prečo tam nie je napísané niečo. A to je táto situácia. Prečo Ježiš nepovie ani slovo o kríži? Prečo hovorí o krste a o kalichu? Pretože kríž môže vyvolať falošné zdanie. A síce, že nejaký človek si povie, ja už nesiem ten kríž. Ja som sa vzdal pre Pána Boha rôznych vecí. Na silvestrovskú párty proste nechodím. A keď chodím, tak to je vždycky nealkoholický drink, ktorý si dávam. Tak to pre Pána nesiem takýto kríž. A ja dúfam teda, že Pán to oceňuje. Moja strava tiež zodpovedá tomu, že na tých chlebičkoch by sa tam mohlo aj niečo iné vynímať, ako to, čo tam my teda máme, ako keby, hej? Povieme, Pane, my nesieme pre teba ten kríž a celý život. Niektorí celý život nesú ten kríž a povedia si, ja by som si ten život aj inak vedel zariadiť. Takže, Pane Bože, dúfam, že to oceňuje, že nesiem ten tvoj kríž, ktorý si mi nadelil ako adventistovi. Tak ja to teda prijímam a nesiem ten svoj kríž pokorne. Viete, prečo Ježiš nehovorí nič o kríži? Lebo kríž môže vyvolávať falošný dojem z toho, že nasledujeme Ježiša Krista. Z toho, že ideme tou jeho cestou, akože nesieme ten svoj kríž, o ktorom si povieme, no ale to je pre mňa utrpenie, ja sa musím veľmi premáhať, aby som žil tento svoj život tak, ako ho žijem. A Pán Boh by to mal veľmi oceniť, že ja ten kríž tak krásne nesiem.
A potom by z toho výsledok mal byť to, že ten Ježíš, keď príde a povie, no veľmi pekne si niesol ten kríž. Ježíš povie, mňa zaujíma nie ani tak ten kríž, to sú tie vonkajšie okolnosti. Tie samozrejme môžu byť rôzne. A niektorí, povedzme si pravdu, nesú ten svoj kríž, pretože ich povaha je tak neznesiteľná, že tí druhí ľudia sú neradi v ich blízkosti. A oni si povedajú, vidíš, každý odo mňa bočí, ľudia ma nemajú radi a to je to, že ja nesiem Ježišov kríž. Nie, to je to, že som ešte nebol zmenený v srdci na Božie dieťa, na jeho obraz. A že so mnou sa to nedá vydržať. A ja si poviem, no ja som pre toho Pána urobil veľa. A pritom výsledok je ten, že ja som neznesiteľný pre ostatných ľudí preto, že si robím veci podľa toho, ako mne sa zdajú, že sú správne. Preto Ježiš nehovorí nič o kríži, ale hovorí o dvoch iných veciach, ktoré sa týkajú nie vonkajších vecí, ale vnútorných. Niekedy večeru Pánovu považujeme, že to je taká vonkajšia záležitosť. Raz za 4 roka prídeme a urobíme teraz ten obrat a už sme sa toho zúčastnili. Pre nás Večera Pánova nie je sviatosť, ako býva v iných denomináciách. Pre nás je Večera Pánova pripomienkou toho, čo Ježiš pre nás urobil. A povieme si, takto sme absolvovali, mali sme tam aj tú lekciu pokory, keď sme umýli nohy svojim teda bratom a sestrám, tak to sme takto absolvovali a už je to v poriadku. Ježiš, keď hovorí o kalichu, tak hovorí o hlbokom vnútornom zápase. Keď hovorí o krste, nehovorí o vonkajšej veci. Mimochodom, zaujímavé je, že práve tieto dve v úvodzovkách sviatosti my máme v našej cirkvi, aj krst, aj Večeru Pánovu. Ale on tom nehovorí o tom, ako o vonkajšej záležitosti, ale ako o vnútornej veci. To, čo je zaujímavé, je, že môžeme si teda položiť otázku, čo je to Ježišové prianie pre nás dnes. To je ten praktický rozmer tohto príkladu toho, čo robia učeníci, ako rozmýšľajú učeníci a čo si praje pre svojich učeníkov Ježiš. Takže čo by ste povedali, čo je to Ježišovo prianie, ktoré on pre svojich učeníkov má? On tam vysvetľuje niečo o tej službe, on vysvetľuje najprv o tom, že existuje nejaký vnútorný prerod, ktorý sa týka krstu a ktorý sa týka samotného kalicha a potom nasleduje to tá služba. On tam hovorí, sú tam nejakí páni, ktorí vládnu na svete, ale medzi vami to tak nie je. Ten, kto chce byť vašim pánom, ten nech je vašim sluhom. Takže čo ten Ježiš vlastne, o čom vlastne ide? Čo by on chcel od nás, keby mal Ježiš pre nás nejaké novoročné prianie a keby to bolo jeho prianie pre nás? Čo by chcel v našom živote asi urobiť? To je otázka. Čo by ste povedali, že Ježišové prianie je? My sme už citovali ten text, ktorý je napísaný u Lukáša v 9. kapitole. A v 9. kapitole to je verš... No. Nemám svoju Bibliu, takže to nemám tu poznačené. Takže kde to máme? Ale zase je to v tom spore o to prvenstvo. A je to verš 6. Vidíte, 9. kapitola Lukáš. O tom kríži to bude. Ktorý to je verš? Kto máte hneď nájdené? Kto chce ísť za mnou, nech vezme svoj. 23 je to verš, áno. Výborne. Vravel všetkým, ak chce niekto ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž na každý deň a nasleduje ma. To je Ježišové prianie pre nás, by sme mohli povedať. A na druhej strane, keď Ježiš hovorí a vysvetľuje tým svojim učeníkom, tak o tomto kríži tam nepovie ani slovo. To, čo je ale zvláštne v tom príbehu je, že tam v 23. verši je napísané slova, ktoré nie vždycky bereme až tak úplne doslovne. A síce tam je napísané, nech zaprie sám seba a vezme svoj kríž. A teraz je taká vsuvka na každý deň. My niekedy bereme tak, že si povieme, áno, Ježiš Kristus bol tu na tejto zemi, on žil na tejto zemi, stal sa nám príkladom a teda my máme ten jeho príklad nasledovať. To, čo nás ale prekvapí, je to, že keď ten Ježiš povie, zober svoj kríž každý deň. Veď predsa Ježiš iba raz za život niesol ten svoj kríž. Prečo by sme my mali zobrať kríž každý deň? Čo to znamená? Čo nám tým chce Ježiš povedať, vezmi svoj kríž každý deň? Ako keby ten Ježiš chcel spôsobiť to, aby sme
ten príbeh toho kríža naozaj prežili každý deň. Je to možné? Je to možné, aby sme to, čo Ježiš urobil, alebo to, čo Ježiš prežil za 33,5 roka svojho života, my sme prežili každý jeden deň? To je iba taká otázka, hypotetická otázka. Ale možno, že Pavel to rozumie podobne, pretože Pavel tiež povie, ja zomieram Kristovi vždycky pri večeri Pánovej, hovorí Pavel. Ja zomieram v Kristovi raz za mesiac, nie? Vždycky sobotu. Každý deň, povie Pavel, ja zomieram v Kristovi každý deň. Ježiš povie, zober svoj kríž každý deň, ja zomieram v Kristovi každý deň. Zaujímavé na tom je, že keď si zoberieme príbehy Starého zákona jednotlivých ľudí, ktorí tam sú, každý z nich v sebe nesie príbeh Ježiša Krista v časti. Potom príde Ježiš, ktorý 33,5 roka žije na tejto zemi a ľudia, ktorí nasledujú, to je ako keby máme jeden veľký kotlík, v ktorom je veľa príbehov, potom sa to zúži všetko do jedného 33,5 ročného pôsobenia a potom ako keby to bolo pre tých, ktorí nasledujú, to Ježišové prianie je, ja by som chcel, aby si každý deň žil ten život, ako som ho žil ja na zemi. Mohla by to byť pravda? Alebo je to príliš odvážne tvrdenie? Skúsme si urobiť skúšku správnosti. Ako sa začína náš deň? Ako sa začína náš deň? Otvoríme oči po spánku, ktorý Biblia nazýva smrť, sa znovu zrodíme teda do nového dňa. Takže Ježišov príbeh začína čím? No tiež, že sa narodil, to znamená, začiatok Ježišovho príbehu a nášho dňa je veľmi podobný. Ako končí Ježišov príbeh? Smrťou. Ako končí náš deň? Ako končí náš deň? Spánkom, teda smrťou. Takže by to mohlo sedieť. Takže skúsme si to teraz rozobrať, či ten Ježišov život, prakticky teraz, či ten Ježišov život, ktorý ho prežíval 33,5 roka, či náhodou nie je muster pre nás, ako prežiť každý jeden deň. A to by mohlo byť zaujímavé Ježišové prianie do nového roku. Takže, Ježiš, keď sa narodil, čo sa udialo prvé, ako prvé? Dozvedáme sa o tom, že keď sa Ježiš narodil, bol tam nejaký nepriateľ, ktorý sa snažil novonarodené dieťa, alebo znovu zrodené dieťa, sa snažil, rozumiete, že som trošku prifarbil. Takže znovu narodené dieťa sa snaží nepriateľ zabiť. Tak začína Ježišov príbeh. Mohlo by to tak byť, že my keď sa ráno zobudíme, že tu je nejaký nepriateľ, ktorý sa snaží to znovu narodené dieťa zabiť? Takže dostane inštrukcie, Jozef, Ježišov otec, dostane inštrukcie, že má utiecť do bezpečia. Mohlo by to tak byť, že my vždycky ráno, keď sa narodíme, mali by sme utiecť do bezpečia? Otázka je, kde by to bezpečie mohlo byť. To bezpečie tam je na základe toho, že mu to niekto povie. Dostane hlas od Pána Boha, dostane informáciu od Pána Boha, kde je to bezpečie. Takže Ježiš sa narodí, odíde do bezpečia, preto aby mohol, vlastne, keďže je tam nepriateľ, ktorý sa snaží toho Ježiša zlikvidovať a zničiť. Potom je tam napísané o tom, že Ježiš, keď rástol, teda on sa vráti potom z toho Egypta, sa vráti, hej, ten príbeh toho Ježiša poznáme veľmi dobre, tam je potom napísané, že Ježiš prospieval múdrosti u Boha a u ľudí. Že to bolo ako keby to, s čím ako keby on rástol. Rástol v múdrosti a v milosti u Boha a u ľudí. Prosím vás, ako získame múdrosť? Jakub nám radí, že keď niekomu chýba múdrosť, tak čo má urobiť? Má prosiť a tá múdrosť je k dispozícii. To znamená, Pán Boh je pripravený tú svoju múdrosť dávať, ale ako by sme ju mohli my prijať teda? Akým spôsobom sa taká múdrosť by mohla dať prijať? No, to znamená, tam v tom bezpečí by to mohlo tak byť. To znamená, naše ráno funguje ako ráno toho Ježiša Krista. Mimochodom, čo sa stane ešte v to ráno? Stále to ešte dávame do toho rána. Hej? Ešte stále to, ten začiatok tej Ježišovej služby, to narodenie. A druhá vec je potom to preklenutie k tomu, ako začína tá Ježišova služba. To ešte stále je ráno. Ešte predtým. Skôr ako vyjde na púšť, začína krstom. Krstom, čo je symbolom čoho?
pokrstenia Duchom Svätým. On vie, že keď má vstúpiť do služby, do aktívnej služby, tak potom jediná možnosť, ktorá je, je, že pôjde v Duchu Svätom, že pôjde v moci Ducha Svätého. V moci Ducha Svätého vychádza a vychádza kam? Na púšť. A na púšti sa čo deje? My vychádzame z tej našej ranej komórky pod vplyvom Božieho Ducha a odchádzame kam? Každý do práce, napríklad, to je taká púšť, hej? Niekto ide do školy, niekto ide do nejakých iných aktivít, ktoré tam sú, a to je púšť. Mimochodom, tam je napísané u Ježiša, že on bol vedený Božím duchom na púšť, aby tam bol pokúšaný od diabla. Čo myslíte, čo nás čaká v ten deň, keď vyjdeme po tom krste z tej komórky a vychádzame do našej práce? Čo si myslíte, čo nás tam asi čaká? Pokušenie? A čoho sa to týka toho pokušenia? Už buďme aj taký konkrétny. Ježiš tam hovorí o tom, sú tam tie tri pokušenia. Tri sú, hej? Čoho sa týkajú to pokušenie, tie pokušenia? Čoho sa týkajú? Jedla? No, dobre. Mohlo by sa to stať, že keď prídeme do práce, že tam bude nejaké pokušenie jedla? A teraz počúvajte dobre. To sa netýka len fyzických vecí. Ježiš hovorí o tom, že sa to netýka len fyzických, nie len samotným chlebom, ako fyzickým človek bude živý. Takže sa to týka niečoho iného aj. Čo myslíte, čoho sa to týka ešte iného? Hneď sa dostaneme k tomu, áno, hneď sa dostaneme k tomu. Čoho sa to týka ešte iného? Nielen fyzického pokrmu, ale aj duchovného pokrmu. Aký duchovný pokrm môžeme príjmať? Aké sú zdroje takého, alebo ponuky v menu nepriateľa? Aké sú? Výborne, áno, správne, veľmi správne. Áno, to sú tie tri isté, presne tak. To znamená, čo to je? To sú veci, ktorým sa ja krmím, to znamená, to sú veci, ktoré ja prijímam. Zhodou okolností v knihe Genesis je napísané, že Pán Boh dá človeku tri pohyby. Tri základné pohyby. Jeden pohyb je to, čo prijímame, to, z čoho žijeme. Druhý pohyb je to, čo vydávame. V Biblii je to napísané, v tej knihe Genesis je to napísané ako keby to semeno, ktoré odchádza z nás. Hej? A zase to nie je len fyzicky, že kto má koľko detí. To je aj to, čo z nás vychádza. Či sú to tie hodnoty toho Božieho kráľovstva. To má rovnako fyzický, ako aj duchovný význam. A tretí pohyb v knihe Genesis je ktorý? Príjmanie, dávanie a potom ešte tretí pohyb. Ježiš to nazýva, alebo Pán Boh to nazýva panovanie. A to je to, čo si ty hovoril, o tom, že ako sa správam k tým, ktorí sú slabší ako ja. To sú tie tri pokušenia. Mimochodom, Ježiš na púšti má presne tie isté pokušenia. Príjmanie, dávanie a postavenie v rámci toho sveta. Lucifer povie, dám ti všetky kráľovstva tohto sveta. To je pokušenie tej moci. Zaujímavé je, že Ježiš prejde všetkými tými pokušeniami ako? V moci ducha a napísané je. Odkiaľ to Ježiš vedel, že napísané je? Lebo ráno trávil pri svojom otcovi, kde sa nakrmil. Kde prijal to a potom môže vydávať to, čo má tam naozaj z neho vytekať. Z Ježiša Krista, keď do Ježiša niekto zapáral, teraz to poviem také v úvodzovkách slovíčko zapáral, tak to, čo z neho vyteká, je vždycky Božie slovo. Pretože on každé ráno, niekedy aj celú noc, napojený na svojho otca, fungoval tak, ako mal. Takže my naše doobeda trávime pokušeniami. A tými, že či v moci toho Ducha Svätého sme ochotní na pokušenia, ktoré do nášho života prichádzajú, ktoré sa týkajú príjmania, dávania a moci odpovedať, napísané je. Nie, čo si ja myslím, nie, čo by tak asi mohlo byť, ale čo je napísané. Dobre, čo sa potom stane na obed? U Ježiša sa čo stane na obed? Ježiš uprostred tej svojej služby, toto boli pokušenia, to sa stalo ráno teda, alebo do obeda by sme mohli povedať. Čo sa stane na obed? Na obed sa čo deje u Ježiša? Často tým svojim učeníkom povie takúto vetu, poďte na chvíľku na bok a ideme si oddychnúť. Spomínate si, že Ježiš to učeníkom povie, poďte chvíľku na bok, ideme si oddychnúť. Pretože z čoho si mali oddychnúť? No tam bola nejaká práca, oni nejako pracovali. Čo to bolo? Čo bolo to, čo Ježiš pracoval? Aká bola tá jeho práca? Zhodou okolností tiež tri veci. Ktoré to sú? To je tretia, dobre? Tretiu máme, dobre? Ešte ďalšia, prvá, môžeme začať od začiatku. Učil, správne. Druhá? Kázal. A tretia?
uzdravoval. Dobre, čo sa týka učenie? Čo sa týka učenie? Niekedy si pletieme učenie a kázanie, to sú ale dve rozdielne veci. Takže čo sa týka učenia? To je napríklad to, čo sa nazýva kázanie na vrchu, malo by to byť učenie na vrchu, lebo zhrnuté slova tam sú, že toto ich učil Ježiš tieto veci. A učil ich tak, ako ich učili nie ich farizei a zákonníci, ale ako ten, ktorý má moc. Aká moc? Ducha Svätého. Nie zneužívanie nejakej moci a tak ďalej, manipulovanie, tak ako by sme si to my možno predstavovali, ale on ich učil v moci. Druhé je kázal, ako sa deje to kázanie Ježišovo. Vtedy sa veľa nehovorí. My povieme, tak kázanie to je to, keď tu už rozprávaš. Hej, učíš, to je niečo iné a kázanie... Nie, nie. Ježišové kázanie je niečo úplne iné. Ako sa deje Ježišové kázanie? A on išiel tam za tými ľuďmi, súcitil s nimi. To znamená, to, čo sa predtým naučili, tak teraz kázal, ale nie svojimi slovami, ale svojimi činmi. Jeho kázanie bolo tak silné, že nepotrebovalo slova. Rozumiete, čo hovorím? Nepotrebovalo slova, lebo jeho kázanie bolo tak silné. Niekedy ľudia hovoria, nepočujem to, čo hovoríš, lebo to, čo robíš, je oveľa silnejšie ako to, čo hovoríš. To je to, vodu káže, víno pije a tak ďalej. Ale Ježiš kázal tak, že chodil a uzdravoval. To je tá osma, u Matúša, keby sme to chceli chronologicky zobrať, tak to je tá 8. 9. kapitola. A potom prichádza uzdravovanie. Ako sa deje uzdravovanie? No, to sa deje tak, že Ježiš sa vystavuje učeníkov realite toho, že potrebujú byť uzdravení. A uzdravení tým, že prichádzajú alebo vstupujú do služby. Takže Ježišov život, Ježišova aktívna činnosť počas dňa spočívala v tom, že Ježiš učil, kázal a uzdravoval. V čom asi bude spočívať naša úloha počas celého dňa? Všimte si, kde to je až na ktorom mieste. My niekedy si povieme, tak my pre pána sme ochotní sa zodrať. My budeme pre pána učiť, kázať a budeme ešte aj uzdravovať. A to je to, čo je ono. Všimte si, Ježiš v kázaní na vrchu povie, nie každý, kto mi hovorí pane, pane. Nie každý, kto robí mocné činy v mojom mene, je ten, ktorý ma pozná. Preto to, čo je na začiatku, je tá osobná vnútorná príprava. Preto Ježiš hovorí na začiatku Marka o kalichu a o krste. Lebo to je vnútorná záležitosť, to nie je to, čo je vidieť na vonok. Samozrejme, to je dôležitá časť. A prichádza, v strede toho dňa tam prichádza, ale preto Ježiš uprostred takejto práce povie, poďte na chvíľku na stranu. Poďme na chvíľku uvažovať o tom, čo robíme. Pretože kľúčovo dôležité nie je iba robiť tie správne veci, ale mať k ním správny postoj. Pretože v otázke kalichu to bude kľúčová záležitosť. Nie to, čo robím, ale to, ako o veciach rozmýšľam. Preto Pavel na mnohých miestach, vlastne Pavel nehovorí o ničom inom, iba hovorí, premente sa zmenou myslenia. Nech je vo vás také myslenie, ako bolo v Kristu Ježišovi. To, čo je potrebné, je metanoja, spôsob myslenia zmenený v vašej mysli. To, ako sa na veci pozeráš, sa nepozeráš tak, ako predtým, ale tak, ako sa na to díval Kristus. A ako sa díval Kristus? To bolo mu ich ľúto. To je to, čo sa deje počas celého toho dňa. No a potom prichádza večer, aj v Ježišovom živote prichádza potom večer, takto strávi teda tú aktívnu časť tej služby. Mimochodom tam je aj to, že Ježiš aj v sobotu, to znamená, keď sa niekto pýta o tom, že a čo treba v sobotu robiť, pozerajme ten príklad toho Ježiša. Ježiš robil v sobotu presne to, čo by sme mali teda robiť aj my. Nemám rád to slovo, mali by sme, hej teda, ale Ježiš robil presne v sobotu to, čo chce, aby sme aj my robili ako jeho následovníci v sobotu. Dobre, a príbeh potom pokračuje ďalej. Prichádza večer. Neviem, ako to máte vy doma večer, ale u nás to je niekedy taký zápas. Živé. Taký zápas. Niekedy až kropaje krvi vystúpia na čelo pri takomto zápase. Pri spoločnej večeri, zhodou okolností, sa rodina stretne a začínajú tam tie všelijaké hádky. Možno, že to sme iba my, že máme doma toľko veľa dievčat a že majú také ako teraz také obdobie a že to tam naozaj tam u nás to tam niekedy vrie a je to tam bum, bum, bum z tej strany. A vtedy človek ako keby potrebuje ako keby tú Božiu múdrosť. A niekedy to je tak, že si povieme, no a už stačí, ja už chodím ticho do svojej izby, ticho do svojej izby a tu bude poriadok, ja už chcem mať kľud, ja už som to všetko zvládol a teraz proste ja už zaslúžený odpočinok potrebujem. Tedy tie vzťahy sú napäté a tak ďalej, dali by sa krajať. A teda ja si poviem, teraz ja mám právo si odpočinúť. Sadnem si k televízoru a poviem si, tak, teraz ja odpočívam. A v tom ma prebudí taký
tichý hlas, ktorý mi šepká do ucha, a nemohol si so mnou bdieť aspoň túto chvíľu? No a to je vážna vec, takže to už nás samozrejme za to nezaspím, takže odchádzam do postele. A do postele, v posteli prebieha, neviem ako to vy máte, prebieha ďalší zápas. Kedy si pripomínam všetky tie veci, kto mi čo ublížil počas toho dňa. Tento ma obehol, tento mi zle povedal, tento brat sa zase s týmto bratom nemá rád, ako to proste vôbec, čo to vlastne mám riešiť s nimi, a toto tá moja manželka, a toto tie deti a takto. No nie, pane, nehnevaj sa na mňa, takto určite to nemôže byť. A Pavel, tak trošku drzí, hej, v tomto prípade, povie, nech slnko nezapadne nad tvojim hnevom. Čože, však ja sa hnevám spravodlivo, veď títo ľudia mi ublížili, je to legitímny a regulérny dôvod na to, aby som sa na nich hneval. A pane, nehovor mi, že mám zaspať s tým, to sa nedá proste. Ako zniejú Ježišove slova, ktoré sa, keď sa už chýli noc teda, ako zniejú Ježišove slova? Odpustím, lebo nevedia, čo činia. Ak mám žiť ten svoj život tak, ako ho žil Ježiš, každý deň teda, tak potom večer skôr, ako zaspím, tak moje posledné slova majú znieť: odpustím, lebo nevedia, čo robia. Pavel má pravdu. Keď Pavel povie, denne zomieram v Kristovi a slnko nezapadá nad tvojim hnevom, tak potom znamená, že z Ježišových úst tie slova odpustím, lebo nevedia, čo robia, je moje novoročné prianie na každý deň. Nielen raz za život, keď budem niesť ten kríž a keď to sa všetko tak vygraduje a tá, Pane Bože, potom vydržím pre teba. Nie, nie, nie. Každý deň poviem, Otec, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Skôr ako zapadne teda to slnko, skôr ako sa uložím do postele. A potom Ježišové úplne na záver, Ježišové slova, úplný ten záver a koniec, to znie ako? Do tvojich rúk kladiem svojho ducha. A to je Ježišov záver dňa. Ježišov záver života. Čo si myslíte, čo nám to ukazuje o tom, že aké je Ježišové novoročné prianie pre nás dnes? Je tam potom ešte aj také krásne to, že keď Mária príde za ním v nedeľu ráno, tak Ježiš jej čo povie? Nedotýkaj sa ma, ešte som nebol u Otca. A to je, samozrejme, z Ježišovej strany to takto nehrozí, ale z našej strany, keď my niekedy vstaneme a vstaneme trošku neskôr a príde nám do cesty niekto, to tam nemá byť teda v tej ceste, tak je bezpečné povedať, nedotýkaj sa ma, ešte som nebol u Otca. Lebo u Otca tam je to, kde je to naše miesto. To je to, ako začína a prebieha to znovu zrodenie. To je to, čo Pán Boh chce, to je jeho prianie pre nás. A už to naozaj teraz ukončíme. Efežanom 2. kapitola. A tam v 2. kapitole čítame od prvého verša. Počúvajte, všímajte si tam tie slova, ktoré Pavel píše. Mohli by sme to čítať v Kološanom, mohli by sme čítať vo Filipenom, tie texty sú veľmi podobné, ale u Efežanom je tam zvlášť zaujímavá vec, lebo sa tam píše niečo o sedení po pravici a po lavici. A to je to, kde sa nás v kruhu zatvorí. Takže počúvajte. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch, v ktorých ste kedysi chodili podľa veku tohto sveta, podľa kniežaťa mocnosti povetria, ducha to, ktorý teraz pôsobí v synoch neposlušnosti. Aj my sme medzi nimi kedysi všetci obcovali v žiadostiach svojho tela, robiac to, čo sa zachcievalo telu a mysliam, a boli sme prírodou deťmi hnevu, ako aj ostatní. Rozumiete, že Pavel vlastne píše presne o tomto istom? On povie, kedysi sme takto robili, ale teraz už je to inak. Boli sme kedysi deťmi hnevu. A to je to, čo keby, ako keby vnútorne charakterizovalo každého z nás. A Pavel povie, to už je za nami. To sme kedysi tak robili, ale teraz to už nerobíme. Teraz už žijeme v Kristovi. A Pavel na inom mieste ešte povie, taká maličká vsúvka, na inom mieste povedia, v ňom sa budujúc, hojnejúc, rastúc v milosti. Pavel počíta s tým, že nie na prvýkrát to bude všetko fungovať na 100%, ale že to bude rast. Robiac to, čo sa nám zachcievalo telu a mysliam, boli sme prírodou deťmi hnevu, ako je ostatní. Ale Boh súc bohatý v milosrdenstve pre mnohú svoju lásku, dôvodom toho, prečo to Pán Boh robí, je láska, ktorou si nás zamiloval, aj keď sme boli mŕtvi v previneniach, spolu nás oživil,
s Kristom, milosťou ste spasení, hovorí Pavel. A teraz 6. verš. A spolu nás vzkriesil, to je to, čo každý ráno prežívame, a spolu nás posadil v ponebeských oblastiach, píše Roháček, ale v pôvodnom texte je v nebi, posadil nás v nebi v Kristu Ježišovi. Ježiš sa odvoláva u Marka v 10. kapitole, povie, to je otcová záležitosť, kto kde bude sedieť. A Pavel napíše vysvetlenie a povie, otec nás tam posadil. On chce, aby sme tam sedeli. To, že s ním prežívame každý jeden deň, to, že už nežijeme my, ale žije v nás Kristus, je to, čo Pán Boh robí preto, aby sa naplnila jeho vôľa v zmysle, on chce, aby každý sedel po pravici a po ľavici Ježiša Krista. To znamená, mal s ním hlboký intimný vzťah, ten, ktorý prináša život do života človeka. Zaujímavé je ešte jedna taká malá ilustrácia toho, ako by to mohlo vyzerať, je, že niektorí z vás možno ste pozerali nejaké kung fu v živote. Taký film kung fu, že? Niektorí z vás, to sa nepriznáte, čože? To už bolo dávno, Rocky Balboa, hej, ale to už bolo dávno samozrejme, to ešte keď sme boli v tých hriechoch, ako Pavel píše, nie, to sme ešte vtedy pozerali kung fu. Ale to, čo majú tieto filmy kung fu, veľa spoločných, je to, že na začiatku tam ten hlavný hrdina dostane výprask veľký. To je proste, tam ho zbijú tí majstri a tak ďalej. A on potom odchádza do nejakej samoty, na nejaké miesto a tam robí jednu zvláštnu vec, čo to je? Pozoruje veci okolo seba, pozoruje malú kobylku, ako skáče, pozerá, ako sa tá kobra nejako proste hmíri a tak ďalej, ako sa pohybuje, pozerá sa na tigra, ako tiger sa zakráda a on začne robiť čo? Nielen, že ich pozoruje, ale začne ich napodobňovať. Potom to samozrejme skončí tým, že už to není ako keby ten slabý chlapík, ktorého tam niekto hocikto zmláti, ale už je to ten majster, ktorý napodobňuje to, čo videl. To je taký kung fu štýl a my to, čo je pre nás ako keby takou úlohou alebo takou novoročným prianím, je napodobňovať baránka. Lebo Ježiš Kristus, keď žil na tejto zemi, on dokonalý štýl predviedol, by sme mohli povedať. Není to kung fu, alebo je to kung fu baránok. Ten štýl jeho je dokonalý. To preto Ellen Whiteová hovorí, každý deň je našou príležitosťou rozjímať aspoň hodinu o živote Ježiša Krista. Lebo on je pre nás ten baránok, na ktorý sa pozeráme. Ten štýl, ktorý napodobňujeme. Preto môže Pavel na konci povedať, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A preto Pavel môže rovnako povedať, on nás už posadil, to jeho miesto je pri Ježišovi Kristovi. Ten otec nás chce posadiť, pretože posadenie znamená, že životodárny vzťah medzi ním a nami funguje. Aby som prial nám všetkým, aby Pán Boh, ktorý začal v nás svoje dielo, aj tým, že sme počuli tieto slova, ho aj dokonal. Amen.